Čaute dámy a pardon, mal som to zuzumované, akože niekto mi v komentároch písal, že mám nájsť titanový výfuk auto, hej, no tak to je akože Peugeot, ale najprv vám ukážeme ešte jeden balkón s halloweenskou výzdobou a potom sa vrhneme na titanový výfuk. Vysvetlí mi niekto túto výzdobu Halloweenu? OK. Teraz výfuky. Takže výfuky má normálne titanové, hej. Dobrý. Čiže titanový výfuk to je. Toto už je titanový výfuk, lebo to aj kamarát potvrdil. Takže takéto pekné autíčko. Ináč má karbonové otváratka. No v takom metri, tam je 300, no neverím, akože. Prečo tam má ten basy, kamo, TCS-ko? Či to je dobre vidno, ale. No teraz to možno dobre vidíte, kamo. No nič, dobre, bol to s vami Patrik Zurík a čau.